Je útorok 18. apríl, na rade sú krátke správy po slovensky. Predsednička vlády Srbska Ana Brnabičová prijala dnes na rozlúčkovej návšteve veľvyslanca Japonska v Srbsku Katsumatu Takahokia, ktorému poďakovala za jeho osobný prínos pri zlepšení bilaterálnych a ekonomických vzťahov. Brnabičová vyjadrila nádej, že sa v budúcnosti budú tieto vzťahy rozvíjať k obojstranej spokojnosti a vyhlásila, že Srbsko je krajina s veľkým potenciálom pre investície japonských spoločností. Ďalej odznelo, že veľký pokrok nastal aj v oblasti ekonomiky, ktorá sa vyznačuje rastúcim obchodom a rastúcim prílevom japonských investícií. Poukázané bolo aj na nové oblasti spolupráce, ako sú biotechnológia a výskumné projekty. Aj japonský veľvyslanec sa poďakoval za výbornú spoluprácu a verí, že v rovnakom smere bude pokračovať aj jeho nástupca. Minister zahraničia Ivica Dačić pobudol dnes v Štrásburgu, kde sa pripomínalo 20 rokov od vstupu Srbska do Rady Európy. Zorganizované bolo slávnostné prijatie a kultúrny program. Prítomným sa okrem Dačića prihovorila aj generálna tajomnička Rady Európy Mária Pejčinovičová-Buričová. Dačić sa v Štrásburgu stretol okrem iného aj s predsedníčkou výboru ministrov a veľvyslankyňou Fínska Radhildur Arnjosdottir. Ministerstvo obrany a vojsko Srbska organizujú ukážku spôsobilosti srbských ozbrojených síl pod názvom Granit 2023, ktorá sa bude konať v sobotu 22. apríla na letisku plukovník pilot Milenko Pavlovič v Batajnici. Dvere pre verejnosť budú otvorené v čase od 9. do 15. hodiny a návštevníci si budú môcť obzrieť najmodernejšie zbrane a vojenskú techniku. Práve v tento deň sa zaznamenáva Deň vojska Srbska. Občania Starej Pazovy si mohli už dnes všimnúť častejšie prelety lietadiel z dôvodu nácviku programu. Dosť chladná jar a počasie sprevádzané zrážkami spomalili práce na poliach, predsejbovú prípravu pôdy a sejbu jarných druhov rastlín. Za posledných 25 dní až 14 dní bolo s dažďovými spržkami, takže efektívne sa dalo pracovať len okolo 10 dní. V Starej Pazove niektorí už začali so sejbou, no iní ešte len pripravujú zem, ktorá má dosť vlahy, lebo napršalo od 70 do 100 litrov dažďa a vrchná časť pôdy sa zahrieva. Ako pre RTV Stará Pazova povedal agronóm Vladimír Muževič, teplota pôdy v hĺbke 6 až 7 cm, nakoľko sa seje kukurica, je počas dňa okolo 12 stupňov a spomedzi jarných osív sa seje ako posledná. V Delta Agrár v Starej Pazove posiali cukrovú repu na rozlohe 600 hektárov, soju plánujú na ploche 580 hektárov a kukuricu okolo 1000 hektárov. Kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič zo Starej Pazovy včera večer podaroval svojmu publiku tradičný veľkonočný koncert, zostavený z najkrajších tancov, hudby a krojov skoro z každého kúta Srbska. Bolo to 1,5 hodinové príjemné sledovanie nádherného kultúrneho dedičstva. Na javisku sa predstavilo okolo 200 účastníkov vo všetkých vekových kategóriách, spevácke skupiny, solisti, tanečníci a ľudový orchester. Celý tento rok zaznamenávajú pol storočie svojho fungovania. Ako povedala predsedníčka Dragana Marianovičová, koncom júna zorganizujú koncert pri príležitosti Vidovdana a ak to počasie dovolí, koncert bude na námestí v Starej Pazove. Od včera je na Starej evanjelickej fare otvorený second-hand bazár, ktorý organizujú členky oltárneho krúžku žien Tabita. V ponuke je dámske, pánske aj detské oblečenie a obuv. Najčastejšie sú to trička, sukne, šaty, blúzky, nohavice, svetre, košele, saká, kabáty a ani tentoraz nechýbajú časti ľudového odevu. Ceny ostávajú symbolické od 100, 150 až 200 dinárov. No pozývame všetkých staropazovčanov a nie len staropazovčanov, teda z celej obce, lebo už sme mali aj návštevníkov z Novej Pazovy. Pozývame ich na jarný bazár second hand, ktorý sa koná na Hurbanovskej starej fare v dňoch pondelok až piatok v časovom rozpečí od 14. do 19. hodiny. Všetci ste srdečne vítaní. Je to tu hodne tovaru. Aj ešte stále sa vždy prináša.
Pozvánka na sobotu 22. apríla do kina Stará Pazova. O 20. hodine bude odpremietaný film, ktorý vznikol v koprodukcii filmárov zo Slovenska z Bratislavy a z Vojvodiny z Báčského Petrovca. Film sa volá Vitaj doma, brate. V týchto dňoch sa premieta vo viacerých prostrediach vo Vojvodine a hovorí o tom, ako si mladá Marína priviedla snúbenca zo Slovenska do Petrovca, aby ho predstavila rodičom. Snúbenec je umelec, abstinent a vegetarián a vo vojvodinskom prostredí zažije veľa nečakaných situácií. Vstupenky na túto komédiu budú v predaji v Starej Pazove od štvrtka, v pokladni divadla od 8. do 15. hodiny alebo aj v sobotu od 18. 2 hodiny pred premietaním filmu. Cena vstupenky je 400 dinárov. V stredu v Starej Pazove oblačno po celý deň, ráno možný slabší dážď. Teploty sa budú pohybovať od 5 po príjemných 16 stupňov a mierny vietor pocítime zo západnej strany. Vojvodina, útorok 18. apríla Valér, 19. streda Ratimír. To sú oslávenci svojho mena v týchto dňoch. Na dnes to už bola posledná informácia. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.